Josef Čupka zo spoločnosti Všeobecného lekárstva Českej republiky a priniesli sme téma alternatívy fajčenia na túto konferenciu, ktoré ukazuje veľký priestor pre vzdelávanie v odbornej spoločnosti, pretože celá populácia už niekoľko rokov tieto má k dispozícii alternatívy fajčenia a lekári doteraz nevedeli, ako sa k tomu stavať. Priniesli sme odborné výsledky rôznych štúdií a kongresov zo sveta, takže sme edukovali slovenských praktických lekárov, aby sa nebáli využívať alternatívne metódy pre odvykanie fajčenia a pre fajčiarov, ktorí nechcú prestať fajčiť.